Takže pokiaľ vám vyjde karta ESO minci, je to vždy dobré znamenie. Táto karta je ako otvorná brána do niečoho nového, čo má potenciál priniesť stabilitu, rást a dlhodobé výsledky. Minca v tejto karte predstavuje solidné a trvalé hodnoty, niečo hmatateľné. Nie ideu a nie sen, ale konkrétnu možnosť v realite. Môže ísť o nový projekt, pracovnú ponuku, finančnú príležitosť, taktiež novú spoluprácu, ale aj o nový životný smer, ktorý má zdravý a pevný základ. Táto karta vás vyzýva, aby ste sa poobzerali okolo seba. Čo sa vám ponúka? Možno je to niečo nenápadné, možno je to nápad, ktorý ste už dlho nosili v sebe. Teraz je čas urobiť prvý krok. Nemusíte vedieť všetky odpovede. Stačí, že ste ochotní ísť do akcie. Zároveň vás ESO minci učí aj dôvere v proces. Netlačte na výsledok, pretože hojnosť nevzniká zo strachu, ale z vedomého rozhodnutia byť v súlade s tým, čo vám dáva zmysel. Takže ak cítite, že vás niečo láka, začnite, vložte do toho energiu a dajte tomu šancu.